Pozrieme sa pohľadom na automobily, ktoré kedysi brázdili cesty. A ako vidíme, brázdia ešte stále. Pomaličky budú prichádzať ďalšie vozidlá, zaujímu svoje stanovisko, aby ste si potom mohli čo najlepšie pozrieť. Niektoré nám pamätníkom pochopiteľne nie sú až také neznáme. Keď sa dokonca v nich vozíme, ale musíme ich obdivovať na cestách. Niektoré sú už aj pre mňa archaické, ale všetky sú nádherné, krásne, udržiavané. Áno, zdravia nás stále. Veríme, že nepríde na tomto našom miniparkovisku žiadnej dopravnej kolízii medzi nimi. Že tento manéver už majú dávno natrénovaný. A prichádzajú postupne čoraz ďalšie. Prichádzajú aj odvážujúci na motorkách, ktorí teraz trošku dostali trošku, ale pevne veria aj oni, že to za chvíľočku prejde. A ďalší prichádzajú. Vidíme tu pred sebou Rakovský Mustang, aby je oči jemného. Ďalšie pozitva si idú prekážené svoje miesto a pre sa tak aj vysiúkovali, ktoré tam je to jemenko na našom námestí, pretože už aj pršať nám prestáva, čo teda musíme skonštatovať s veľkou radosťou. Preto môžete prichádzať čoraz bližšie aj vy ostatní. Verím, že naše námestie pôjde všetky tieto krásne vozidlá.